Naše združenie sa zavádzaním participatívnych rozpočtov zaoberá od roku 2010. Rozhodli sme sa, že túto technológiu vlastne rozhodovania alebo proces rozhodovací začneme do mestského prostredia zavádzať preto, že sa nám zdalo, že vlastne zástupiteľská demokracia, napriek tomu, že nám umožňuje vyberať si zastupiteľov vo voľbách, stále ako má isté nedostatky a tento nástroj je veľmi vhodným nástrojom preto, aby sa niektoré z nich odstraňovali, ako napríklad transparentnosť verejnej správy, zabezpečuje transparentnosť verejnej správy, efektívnosť narábania s verejnými prostriedkami a podobne. Na začiatok niečo k histórii. Participatívny rozpočet vlastne existuje v takej podobe, ako ho poznáme od roku 1989. Vznikol v Brazílii, konkrétne prvýkrát bol spustený v brazilskom meste Porto Alegre. V Brazílii riešili na konci tých 80. rokov problém, že sa vysporiadavali s dedičstvom autoritatívneho režimu a tak sa snažili čo najviac demokratizovať spoločnosť a jedným z výsledkov je zavedenie prvkov participatívnej demokracie do zastupiteľskej demokracie. Odtedy sa vlastne participatívny rozpočet rozšíril po celom svete, je na všetkých, vyskytuje sa v mestách alebo v iných verejných inštitúciách po všetkých obývaných kontinentoch. Je to približne 1500 miest, ale to číslo je vlastne veľmi nepresné, lebo ťažko nájsť nejakú vhodnú metodiku na meranie toho, že koľko presne je tých samospráv alebo iných organizácií, keďže tie participatívne rozpočty aj vznikajú, aj zanikajú vlastne permanentne. Ale v zásade sa povedať, že ten počet stále narastá a v strednej Európe je určite jednoznačné, že narastá. Od tých čas, kedy vlastne to začalo ako istá forma experimentu v tom Porto Alegre, tak sa participatívny rozpočet stal už aj oficiálnou agendou medzinárodných inštitúcií, ako je napríklad OSN alebo Svetová banka a odporúčajú mestám, aby zavádzali participatívny rozpočet v rámci agendy dobre správaného mesta. Ak sa teda dostaneme k tomu, ako čo najkratšie zadefinovať participatívny rozpočet, je to proces, ktorý občanom umožňuje, aby sa zapájali do rozhodovania o mestských financiách, o mestskej politike, nielen počas volebného aktu, ale aby mali tú možnosť zapájať sa do rozhodovania počas celého volebného obdobia. Znamená to teda, že ľudia konkrétne môžu rozhodnúť o nejaké čiastke mestského rozpočtu, čo ale znamená nielen to, že rozhodujú o peniazoch, ale že majú priamy vplyv na to, ako sa formuje politika v meste. Participatívny rozpočet je veľmi flexibilná štruktúra. Má aj tie procesy, aj tá štruktúra, že ako sa rozhoduje, ako sa rozhoduje v tých jednotlivých samosprávach, sa veľmi odlišuje v rôznych mestách. Ale existujú nejaké všeobecné kritériá, je ich asi 7, ktoré sa považujú za nevyhnutné k tomu, aby nejaký proces bolo možné nazvať participatívnym rozpočtom. To prvé kritérium je pomerne jednoznačné, predmetom procesu musí byť verejný rozpočet alebo nejaká jeho časť, čiže nejedná sa o proces, ktorý prebieha v nejakom súkromnom subjekte, ale týka sa verejných zdrojov. Druhé kritérium je, že občianska participácia má na rozpočet priamy vplyv, čo jednoducho znamená, že tí občania sami rozhodnú. Nejedná sa o konzultáciu, ktorú potom niekto iný uvádza do praxe, ale tí občania majú možnosť sami rozhodovať. Zároveň ďalšie kritérium, občania majú možnosť rozhodovať aj o tom, že ako ten proces prebieha. Čiže diskutujú a uvádzajú do praxe aj vlastne tie pravidlá, podľa ktorých participatívne rozpočty fungujú. Ďalšie kritérium je veľmi dôležité. Proces musí obsahovať prvky deliberácie alebo verejného zvažovania. To znamená, že v mestách, v mestských častiach alebo v nejakých iných inštitúciách verejných sa odohrávajú verejné fóra, na ktorých ľudia diskutujú o problémoch, ktoré podľa nich v meste existujú a navrhujú ich riešenia. Ale deje sa to na verejných fórach, deje sa to formou facilitovanej diskusie a tento prvok je veľmi dôležitý aj preto, lebo zavádza vlastne na rozdiel od hlasovania mnohé nové prvky do demokratického rozhodovania, keďže pri hlasovaní
je už ako keby vopred rozhodnuté, ako sú položené otázky, aké sú možnosti odpovedí, tak ako keby ďalšia možnosť sa tam už nemôže objaviť, kdežto pri deliberácii sa práve tieto možnosti ešte otvárajú. Na deliberačné fórum môžete prísť s nejakými predstavami, návrhmi a tak ďalej, ale v diskusii s ostatnými môžete tie návrhy upraviť, môžete dostať úplne iný výsledok, ako je pôvodný návrh, s ktorým do diskusie vstupujete. Zároveň dochádza aj k tomu, že sa občania a obyvateľia o mnoho lepšie zoznamia s tým, ako funguje verejná správa, zistia, aké má kompetencie a tak ďalej a tak ďalej. Dokážu si vydiskutovať s ostatnými svoje pohľady na mesto a snažia sa vlastne spoločne hľadať čo najlepšie riešenie pre všetkých. Čiže tento prvok je naozaj v podstate kľúčovým prvkom participatívneho rozpočtu. Ďalším ako keby kritériom je, že ten proces obsahuje nejaké redistributívne kritériá. Tu ide vlastne aj o tú tradíciu, ako vznikol. Vznikol v Brazílii, kde sú veľké sociálne rozdiely a tam považovali tvorcovia participatívneho rozpočtu za veľmi dôležité napríklad podporiť slabšie mestské štvrte. Takže priamo v participatívnych rozpočtoch bolo napríklad zabudované kritérium, že štvrte, ktoré majú nižšie príjmy, dostanú z participatívneho rozpočtu väčšie podiely. Môže to byť samozrejme aj iným spôsobom nastavené, alebo tie kritériá na tú redistribúciu môžu byť iné, nemusí to byť ako výška príjmu nejakej mestskej časti, môže to byť počet obyvateľov, môže to byť potom ale napríklad podpora nejakej špecifickej politiky, ktorá sa zaoberá podporou z nevýhodnených skupín, čiže môže byť zabudovaný do procesu gender mainstreaming alebo niečo podobné, nejaký podobný mechanizmus. A zaručuje, že samozrejme ten participatívny rozpočet potom bude naplňať vlastne, bude zvýhodňovať tie skupiny, ktoré sú znevýhodnené. Ďalšie kritérium je, že proces je navrhnutý tak, aby verejnosť mohla kontrolovať verejné výdavky, čo jednoducho znamená, že celý proces je transparentný a aj po jeho uskutočnení vlastne robí verejná správa alebo nejaká iná verejná inštitúcia odpočet toho, ako boli projekty zrealizované, predkladá vlastne na diskusiu verejnosti aj tú samotnú realizáciu, aj spôsob realizácie. A mala by samozrejme tým pádom zverejniť aj všetky dokumenty, ktoré sa týkajú realizácie projektu. No a posledným kritériom je kritérium opakovania, čiže proces sa pravidelne opakuje každý rok. Keď sme začínali s participatívnym rozpočtom, kladli sme si otázku, že ako bude najlepšie začať. To, čo potrebujete ako prvú vec, je mať podporu. A to konkrétne podporu z hora aj z dola, to znamená podporu v organizácii alebo inštitúcii, ktorá spravuje nejaké verejné peniaze, čiže mestského zastupiteľstva, prípadne my sme konkrétne napríklad rokovali s univerzitou, s ktorou máme rozbehnutý jeden projekt a musíte od nich získať súhlas k tomu, aby vlastne vôbec bolo možné použiť nejakú časť toho rozpočtu na takúto formu rozdeľovania. Druhá dôležitá skupina ľudí, ktorých potrebujete, keď chcete spustiť takýto proces, sú samotní obyvatelia. My sme na začiatku pracovali s aktívnymi občanmi hlavne. Ukázalo sa, že sú mnohé skupiny, ktoré veľmi efektívne a radi sa práve zapoja do takejto činnosti. Jedna skupina sú samozrejme aktívni občania, ktorí sú už zapojení do nejakých vlastne zápasov v meste alebo do navrhovania nejakých mestských politík a tak ďalej. Druhá skupina, ktorá sa nám ukázala byť veľmi aktívnou, sú napríklad seniori, čo bolo veľmi dobré, pretože to sú ľudia, ktorí v podstate majú zabezpečený nejaký základný príjem a majú veľa času, ale majú aj veľa skúseností a veľmi intenzívne nám pomohli pri zavádzaní niektorých procesov. Ďalším krokom je samozrejme vzdelávanie a propagácia. Keď chcete zaviesť takýto mechanizmus, musíte vysvetľovať, prečo to robíte, ako bude fungovať, čo majú ľudia od neho očakávať, kedy a ako sa môžu zapojiť a tak ďalej a tak ďalej. A potom sme väčšinou teda začali tým, že sme spustili nejaký pilotný projekt, aby sme si otestovali navrhnuté mechanizmy. Po skončení pilotného projektu potom samozrejme a jeho vyhodnotení sme spustili regulárny participatívny rozpočet. A ten proces,
ktorým funguje participatívny rozpočet, je v podstate ako keby ročný cyklus, ale de facto trvá 2 roky, z čoho prvý rok je ako keby navrhovanie, vytváranie nejakých strategických dokumentov, na základe ktorých má potom zastupiteľstvo konať, buď to projekty, alebo to nejaké priority a tak ďalej, a ten druhý rok je potom realizácia. Čiže ten proces participatívneho rozpočtu, ako sa dopracovať teda k nejakému výstupu z návrhov nápadov občanov, prebieha asi tak, že vždy na začiatku januári, februári prebieha verejný odpočet toho predchádzajúceho ročníka, kde nás zase raz na verejnom fóre sa ľudia stretnú a diskutujú o tom, že nakoľko vlastne ten ročník odráža ako keby ich záujem, nakoľko bol ten proces dobrý, môžu dávať návrhy na jeho úpravu a zhodnotiť realizáciu zo strany toho verejného orgánu alebo inštitúcie. Potom v marci a júni sa začína ako keby zbieranie nových nápadov do ďalšieho ročníka. To znamená, že sa deje zbieranie podnetov od obyvateľov buď formou ankety alebo na verejných fórach a podobne, kde sa zbierajú všetky ako keby pripomienky k službám, ktoré poskytuje verejná inštitúcia a tak ďalej. A potom sa začínajú vlastne spracovávať a vytvárajú sa ako keby klastre, ktoré nám naznačia, že aké priority vlastne obyvateľia toho, ktorého mesta majú, alebo ľudia, ktorých sa týka činnosť nejakej verejnej inštitúcie. Potom od toho júla do septembra prebieha vlastne spracovávanie tých nápadov, vznikajú projekty, ktoré potom pôjdu mestu ako keby na realizáciu a po spracovaní výsledkov vlastne prebehne záverečné rozhodovanie, ktoré prebieha teda na tých verejných fórach znova a je možnosť samozrejme dať ľuďom aj hlasovať o výsledkoch. A tie výsledky potom nakoniec idú na schválenie mestskému zastupiteľstvu, ktoré ich má realizovať. Na Slovensku sme sa teda zatiaľ dopracovali k 4 relatívne fungujúcim procesom. Úplne ako keby to našou vlajkovou loďou je momentálne Bratislava Nové mesto, kde funguje participatívny rozpočet v plnom rozsahu, tak ako si to predstavujeme, so všetkým splnením všetkých kritérií. Minulý rok tam obyvateľi a obyvateľky mali možnosť rozdeliť 140 000 eur. Bol to vlastne prvý ročník a mal všetky náležitosti, ktoré k tomu považujeme za nevyhnutné. Ak chcete vidieť, ako ten proces prebieha, aké ľudia mali nápady vlastne a tak ďalej, môžete si pozrieť samozrejme internetovú stránku pr.banm.sk, kde nájdete všetky vlastne aj dokumenty, aj popis procesu a výstupy z procesu. Ďalším mestom, kde prebieha participatívny rozpočet na Slovensku je Banská Bystrica. Tam zatiaľ rozdeľujú čiastku niečo cez 20 000 eur, čo je relatívne malá čiastka, ale chceme sa pohnúť ešte ako keby tiež ďalej, potom ešte ďalší participatívny rozpočet je v Ružomberku. A špecifickým prípadom participatívneho rozpočtu, ktorý sme spustili, sú tzv. Participatívne mlyny, čo je participatívny rozpočet, ktorý prebieha v študentskom mestečku v Mlynskej doline, kde študenti majú možnosť rozhodnúť o časti prostriedkov, vlastne, ktoré tam dostávajú internáty. Čiže vlastne sú to peniaze Univerzity Komenského, vlastne, čiže iné verejné inštitúcie. Toľko asi na úvod. Ak budete mať akékoľvek otázky, samozrejme neskôr ich rád zodpoviem. A samozrejme odovzdám slovo Gabovi, ktorý bude pokračovať. Dobre, takže ja by som povedal niečo o tom, akým spôsobom sa pozeráme na elektronickú participáciu, akým spôsobom podporujeme procesy jednak participatívnych rozpočtov, ale aj iných foriem participácie, ako občianske združenie alebo jeho členovia sa zapájame do viacerých povedzme štandardizačných komisií alebo do pozmeňovacích procesov v oblasti legislatívneho konania a podobne.
v rámci ktorého sa pokúšame zapájať mnohé technológie na to, aby sme dokázali skoordinovať ten občiansky sektor tak, aby to bolo čo najviac efektívne. Utopia ako organizácia vlastne funguje niekoľko rokov, je zložená z viacerých komunít. Ja konkrétne figurujem hlavne v komunite Otvorené dáta, kde sa venujeme vlastne témam zverejňovania transparentnosti a tak ďalej a zároveň pomáhame viacerým inštitúciám s zavádzaním nejakých procesov a automatizovaním niektorých krokov, zdieľaním informácií a podobne. A potom v samotnej investigatíve využívanie otvorených dát a mnohých dátových zdrojov, tak aby vlastne to rozhodovanie bolo kvalifikovanejšie a aby vlastne boli posilnení v tejto oblasti. Ja som si už myslel, že tu budeme tak mierne driemať o takejto hodine, tak som zvolil také trošku na začiatok veselšie začatie. Chcem popísať vlastne dáta z takého pohľadu buddhizmu alebo podobne, nie, že by som chcel teraz robiť nejakú buddhistickú prezentáciu, ale v každom prípade to, čo sa deje v súčasnosti, že vzniká obrovské množstvo dát, ktoré vlastne majú svoj životný cyklus od toho zrodenia až po nejaké znovuzrodenie, tak je niečo, čo vlastne sa v histórii ľudstva deje už tisíce rokov, že nejaké poznanie sa tu buduje a niečo sa odozdáva z generácie na generáciu. V minulosti to bolo veľmi obmedzené, až nejakým príchodom kníh tlača alebo podobne sa podarilo túto dynamiku výrazne zvýšiť. A tento dnešný vek je vlastne keby obrovský evolučný skok, ktorý naša generácia asi veľmi ešte neuvedomujeme, lebo to prežívame. Ale tá schopnosť vlastne ľudského myslenia, rozšírená o tie možnosti vlastne rôznych informačných systémov, vzájomne prepojených dát a tak ďalej, je vlastne ako keby obrovský evolučný krok, kde vlastne tá evolúcia prebieha už mimo naše tela. A takže toľko tak na prebudenie a vráťme sa znova ku participácii. Ja budem hovoriť všeobecne o participácii, nielen o participatívnych rozpočtoch, ale o participácii aj na úrovni, ja neviem, spoluspravovania svojho rodinného domu v rodine až po správu, ja neviem, veľkých zamestnaneckých celkov, pracovnej participácie a podobne na pracoviskách. Čo je veľmi dôležité, treba si uvedomiť, že keď chce spolupracovať teda viac ako jeden človek, teda dvaja a viac, tak musí existovať nejaký rámec, v rámci ktorého sa táto spolupráca deje a Peter niekoľkokrát v prezentácii spomenul, že v rámci participácie sú veľmi dôležité procesy. Tu vzadu vidíme nejaké grafické znázornenie participatívneho rozpočtu na Bratislava Nové mesto. Mnohé procesy nemusia byť takto formálne, nemusia byť takto naznačené, ale minimálne, ak sa chcú dvaja ľudia dohodnúť na niečom, tak sa musia dohodnúť v rámci nejakého procesu. Musí byť jasné, že sa chcú dohodnúť, nejakým spôsobom ku tomu asi dojdú a nejakým spôsobom aj prídu na to, že tá dohoda je dohodou. Takže existujú nejaké procesy, nejaké kroky a nejaké pravidlá, ktoré vlastne tvoria proces. Takže v prípade participácie je dôležité, aby tieto procesy boli jasne pomenované, aby bola možná vôbec spolupráca viacerých ľudí, aby povedzme po niekoľkých mesiacoch spolupráce to neskončilo veľkým fiaskom, keď väčšina je frustrovaná a energiu, ktorú vložia do toho celého, považujú za vyplitvanú. Pri každom procese si treba uvedomiť, že ten proces sa odohráva v čase. To znamená, že má niektoré jednotlivé kroky, ktoré sa v jednotlivých časových úsekoch realizujú. A keď sa pozrieme teraz teoreticky na tento proces participatívneho rozpočtu na Bratislava Nové mesto, tak vidíme, že je tam niekoľko krokov, kde sa zbierajú priority, zbierajú sa nápady a tak ďalej. A každý vlastne z týchto krokov trvá nejaký konkrétny čas. Čiže v rámci tohoto času musí prebehnúť viacero organizačných nejakých krokov a musí sa vyprodukovať nejaké množstvo informácií, dát. Tieto sa musia vymeniť medzi tými jednotlivými členmi a tak ďalej. A takisto celý tento veľký proces prebieha v ročných cykloch, o ktorých Peter hovoril. Takže zase na tie informácie a tá spolupráca, tá interakcia tých jednotlivých aktérov, tá prebieha v nejakom rozsiahlom časovom úseku.
toto, ak si uvedomíme, tak nie je nejaký ako keby ostrovček, ten jeden proces, ale ten je súčasťou nejakého veľkého množstva procesov, kde sú procesy na úrovni, povedzme, štátnych inštitúcií, ktoré definujú legislatívu, ktorá ovplyvňuje tie procesy ďalej, alebo je, sú tu procesy v rámci občianskych komunít, tretieho sektoru, mnohých zaujímavých skupín a tieto všetky procesy sa navzájom prekrývajú, vytvárajú nejaké informácie, vytvárajú dáta, ale aj vzájomné interakcie alebo vzájomne sa môžu znemožňovať, zastavovať, blokovať alebo naopak práve podporovať a tak ďalej. Takže tento komplexný svet je možné nejakým spôsobom podchytiť a riadiť intuitívne, čo sa tu robilo možno že staročia. Potom sa objavili určité komunikačné techniky, ktoré vlastne umožňujú ľuďom vymyslieť niečo ako diplomáciu a podobne. A dneska vidíme s príchodom informačných technológií úžasnú príležitosť vlastne mnohé informácie vedieť dopredu, vedieť o mnohých nepríjemnostiach alebo nejakých nástrahách skôr ako vôbec k týmto situáciám dojde. Takže veľmi dôležité v tomto, nazvime to, informačnom veku vedieť sa orientovať a vedieť využívať tie možnosti, ktoré máme. No a vlastne tieto procesy vytvárajú všeobecné poznanie ľudstva, ktoré, ako som spomínal, je to určitý evolučný skok. Máme určitú možnosť popri našich mysliach a našim postupom rozmýšľania a tomu, čo sa učíme na školách a v praxi, využiť aj perfektný zdroj vlastne externých informácií, ktoré vytvára to naše poznanie okolo. A tam niekde je aj veľká motivácia pre rôzne iniciatívy, ako je otvorené vzdelávanie, otvorené dáta, otvorené kultúrne dáta, geografické dáta, otvorené zdrojové kódy, softverov a tak ďalej. Všade tam vidíme to slovíčko open. Na to, aby sme mohli my navzájom dobre spolupracovať, je nevyhnutné, aby vlastne tie informácie, ktoré navzájom produkujeme a zdieľame, si boli čo najviac otvorené. A pokiaľ možno, aby aj tá komunikácia vlastne, ktorá počas participácie prebieha, aby bola čo najviac public, aby bola otvorená. Pokiaľ chceme vlastne vytvoriť dôveryhodné prostredie, ktoré má silne inkluzívny charakter, to znamená, že bude postupne vťahovať viac a viac ľudí, tá otvorenosť je nevyhnutná. V opačnom prípade sa buduje len klasická nejaká verzia sektárskej politickej strany alebo politického pôsobenia, aké poznáme to teraz z aktuálneho sveta. Ak sa pozrieme na informácie ako také, ktoré v týchto procesoch sa objavujú, tak máme niektoré ambície, ktoré sú asi dôležité. Jednak je v tých procesoch v dôležitých momentoch zachytiť niektoré kľúčové informácie, tieto zdieľať medzi čo najviac ľudí, dať im priestor a nástroj, aby tie informácie vedeli použiť, navzájom prepojiť, prelinkovať alebo obohatiť, rozšíriť. Pre inú skupinu používateľov je veľmi dôležité tie informácie dokázať zobraziť a možno že interpretovať v rôznych kontextoch. Tá istá informácia môže byť zaujímavá úplne v inom kontexte pre inú cieľovú skupinu. Ak sa pozeráme teda na informácie a dáta, je tam niekoľko pohľadov, ako sa na ne môžeme pozerať. Buď sa na ne môžeme pozerať v kontexte zdroja, že kde sme ku ním prišli, že či sú to nejaké kultúrne, historické dáta, alebo informácie, ktoré prídu z vedy, výskumy, z verejnej správy a tak ďalej. Forma, že môže to byť nejaký archetyp vyslovene v podvedomí, v myslení, môže to byť, ja neviem, reč, text a tak ďalej, štrukturovaný, neštrukturovaný text. Platnosť, či tá informácia je zaujímavá teraz ako momentálne stavová informácia, že teraz sa veci majú takto, platí to povedzme hodinu, dve alebo týždne, alebo je to informácia, ktorá je nejaká základná axioma, alebo teoreticky dostupnosť, či sú tie dáta otvorené, uzavreté, použiteľné, či sa dajú kopírovať a znova zahrnúť do nejakého ďalšieho prostredia. Takže ako na to pri participácii? Je veľmi dôležité priebežne definovať procesy a tieto procesy nehať ako otvorené, čiže ich testovať počas toho behu a ak sa ukáže, že ten proces je nejakým spôsobom nevhodný alebo má potenciál evolúcie, tak ho meniť, testovať ďalej. A je veľmi dôležité evidovať úlohy a ich stav v týchto jednotlivých procesoch, udržiavať dokumentáciu, ja neviem, videá a vytvárať maximálnu podporu deliberácie a potom publikovať maximum dát vonku ako otvorené dáta.
Ďalší veľmi dôležitý krok vzhľadom na to, že došlo k výraznej zmene paradigmy v budovaní informačných systémov je vzájomné linkovanie. Tá paradigma sa zmenila v tom, že doteraz sme boli zvyknutí, že si nainštalujeme nejaký software, ktorý pokryje naše potreby, alebo že niekto dodá nejaký megasystém, ktorý dokáže pokryť nejakú konkrétnu biznis oblasť alebo nejakú činnosť ľudí. Tá paradigma sa zmenila natoľko, že vôbec predstava starých informačných systémov skončila. V súčasnosti každá služba alebo každá nejaká zaujímavá ľudská činnosť začína byť pokrývaná službami, ktoré nájdeme prevádzkované na rôznych cloudových systémoch, nájdeme ich prevádzkované ako mnohé, povedzme, mobilné aplikácie, ale základná zmena je v tom, že vlastne tieto aplikácie sú stále jednoduchšie a zameriavajú sa na konkrétnu nejakú oblasť. Čiže dnes vlastne moderný informačný systém nie je nejaký jeden bežiaci server niekde, ale je to povedzme desiatky až stovky služieb, ktoré sa medzi sebou linkujú cez jednoduché webové linky, cez klasické referencovateľné identifikátory tzv. Takisto aj governmenty v súčasnosti štandardizujú tento prístup, že každá informácia a každý systém bude mať jednoznačný referencovateľný linkovateľný identifikátor, cez ktorý sa budú vlastne prevezovať služby. Takže budúcnosť nie je o jednom systéme, ale o desiatkách systémov, ktoré komunity alebo skupiny používajú. A vlastne ich činnosť bude v tom, že tieto systémy alebo tieto informácie budú vedieť rozumným spôsobom prevezovať. Ak sa pozrieme bližšie teda na tie činnosti, o procesoch sme hovorili, tie treba proste stále vyvíjať a zlepšovať. V rámci toho, aby ľudia dokázali v procesoch sa dobre koordinovať, nerobili chyby a predchádzali mnohým nedorozumeniam, je veľmi dôležité evidovať úlohy. Klasické spôsoby na bývalých poradách boli tabule, flipcharty, kde sme si zapísali, že aké máme úlohy, kto čo bude robiť. Posílali sme si to mailami, zdieľali sme nejaké dokumenty. Maximálne sa nám podarilo dostať do toho, že sme nasadili nejakú kolaboračnú platformu, povedzme nejaký Confluence alebo niečo podobné, kde vlastne máme, alebo Google Docs, kde si navzájom šerujeme informáciu o tom, že čo budeme robiť. Dnešné možnosti sú už výrazne ďalej, dá sa pozerať na úlohu alebo na jednotlivé časti projektov ako na nejaké štrukturované dáta. Dnes asi najznámejšie systémy na pokrývanie takýchto činností sú issue tracking systémy, napríklad známy Atlassian Jira, ktorý je pre treťosektorovky zadarmo, dá sa používať, alebo potom open source projekty ako Redmine alebo Trello. Trello je v súčasnosti úplne hype. Je to webová služba, pomocou ktorej vy dokážete vykonfigurovať projektové riadenie behom 10-15 minút. Je to for free, je to približne taký veľký skok, ako bola, kedy bol PowerPad v písaní free textov. No a potom je ešte veľmi dôležitá nejaká koordinácia kalendáre. Máte všetci smartfóny, koordinujeme sa cez, ja neviem, googlovské kalendáre alebo iné cloudové servisy, alebo cez Doodle, kde si pripravujeme nejaké meetingy. Takže toto je obrovský skok, ktorý za posledných, ja neviem, 5 rokov sa objavil v oblasti projektového riadenia tímov, takže toto sa všetko dá využívať. A tu je maličká ukážka, ako sa dá jednoducho v prostredí Trella prepísať nejaký proces. Ja som naznačil nejakú prvú časť z tohoto celého, ale vlastne vytvorenie nejakého základného dashboardu a tak ďalej mi včera trvalo asi 8 minút, kde som zadal nejakých pár taskov a v podstate partia 10-15 ľudí by koordinovane mohli fungovať vlastne v tom momente. Tu vidíme vlastne tú formu vytvorenia nejakej úlohy v rámci vytvárania priorít a projektov na začiatku participácie. Robíme tzv. Burzu nápadov, kde sa zbierajú podnety. A tu sú naznačené nejaké základné tasky, ja neviem, či to je vidno. Ja neviem, že niekto musí urobiť návrh textu, tak sa urobí jednoduchý task. Do neho sa dá rovno linka na, povedzme, Google Docs, kde vlastne partia 10-20 ľudí môžu vlastne real-timeovo vytvárať text a navzájom si ho nejako komentovať, schváliť. Čiže to je ten obrovský skok oproti minulosti, oproti tomu posielaniu mailov. Máte jedno centrálne miesto, kde vidíte, že robíme teraz na tomto,
toto potrebujeme dostať do nejakej funkčnej podoby. A hlavne vidíme to, že či je to spravené, nie je to spravené, či je to otvorené, nie je to otvorené. Čiže vlastne tá koordinácia pracovnej skupiny rastie veľmi rýchlo. Takže teoreticky cez Google Docs, PowerPad alebo Confluence alebo Wiki, proste cez nejaký nástroj sa môže vlastne koordinovať nejaká participatívna skupina, vytvoriť texty, vytvoriť nejaké podklady a potom ich môže publikovať v rámci nejakého content managementu zase pre svojich zákazníkov, úvodzovka, pre verejnosť, pre samosprávu podobne. Čiže v tomto je vidno, že vlastne na informáciu sa môžeme pozerať z viacerých pohľadov aj toho publikovania, že pre komunitu, ktorá spolupracuje na tvorbe informácie, je iný nástroj nad tým istým textom ako pre návštevníka z webu. A ako som spomínal, ďalšia z dôležitých činností, ktorá sa informatizuje v komunite v súčasnosti, teda udržiavanie nejakých textových dokumentov, free textov. Spomínal som tie návrhy. Veľmi dôležité je ešte používanie blogov a intranetových služieb, videa z rôznych akcií, takisto veľmi, veľmi dobrá pomôcka, hlavne pre ľudí, ktorí sa nemôžu zúčastniť online, vyslovene fyzicky. Veľmi to pomáha, povedzme, pre ľudí, ktorí sa chcú zapojiť neskôr, vedia si spätne pozrieť nejaký sled udalostí a zapojiť sa do participácie, povedzme, rok, dva neskôr, ako celá skupina začala. A potom samotná podpora deliberácie, tá je postavená hlavne v tom, že tí ľudia, ktorí sa chcú zapojiť nejakého rozhodovania, predtým, ako začnú sa rozhodovať, tak sa vzájomne edukujú a na to, aby sa dokázali edukovať, potrebujú kvalitné vstupy. A je dobré, keď tieto vstupy si môžu pozrieť, povedzme, predtým, ako deliberačné fórum začne. Takže zase je to nejaké koordinované činnosti o tom procese, kde administrátor alebo ten, kto pripravuje deliberačné fórum, pripraví podklady, dá ich do pozvánky na jednom mieste, zase nájdu linky na dokumenty, na hlasovanie a tak ďalej. A tu jedna ukážka vlastne veľmi silnej platformy Discourse.org. Ak sa niekto z vás venuje open source-ovým projektom, tak vlastne Slashdot beží na projekte Discourse. V súčasnosti ho testujeme v rámci slovenskej iniciatívy Slovensko.digital, čo je vlastne iniciatíva slovenských informatikov. A takisto je to veľmi silné fórum, kde sa dajú rozdiskutovávať rôzne témy s mnohými zaujímavými toolmi, takže takisto je to open source, ktorý sa dá naimplementovať behom jedného, dvoch dní. To máte spojené s vašou infraštruktúrou a môžete veľmi kvalitne podporiť proces diskusí. A potom samotné otvorené dáta, zrejme na úrovni pirátov vás asi nie je dôležité vysvetľovať tento pojem. Aj predchádzajúca prednáška bola aj o tom, že otvorenosť na strane samospráv alebo ostatných verejných inštitúcií je veľmi dôležitá. Ide hlavne o to, že ak chcete rozumne participovať na témach konkrétnych inštitúcií bez proaktívne poskytovaných dát, vlastne je táto participácia torpedovaná. Takže samotná Open Data iniciatíva je jeden z vyslovene enablerov, umožňovačov samotnej participácie toho, že vlastne sa môžete zapájať do tém. Ale rovnako je veľmi dôležité sa pozerať vlastne na všetky informácie, ktoré publikuje komunita, ako na otvorené dáta, čiže komunitné otvorené dáta. Všetky webové články, ja neviem, katalógy, príspevky na sociálnych sieťach a tak ďalej, treba vnímať tak, že sú to vlastne informácie, s ktorými sa bude pracovať v budúcnosti a mali by byť linkovateľné. Ich, povedzme, adresy by sa nemali meniť v budúcnosti a tak ďalej, aby sa toto poznanie nestrácalo. Chcel by som pripomenúť tu jeden zaujímavý projekt, ktorý sa nám podarilo iniciovať v rámci OpenData.sk. Je to projekt Comsout, ktorý nakoniec prerastol do FP7 výskumného projektu. Podarilo sa nám tam získať
zaujímavé konzorcium medzinárodných univerzít. Je do toho zapojená aj Karlova univerzita, akurát tento mesiac to dokončujeme. Mnohé ministerstva v rámci krajín Európskej únie, funding skoro 2 milióny eur. A v rámci tohto projektu sa podarilo vlastne vyvinúť metodiky pre verejné inštitúcie, pomocou ktorých vy viete veľmi rýchlo transformovať interné procesy, povedzme samospráv, tak, aby mohli začať publikovať otvorené dáta s minimálnymi nákladmi a overheadom. A zároveň sme pripravili open sourceovú platformu, zloženú z viacerých open sourceových projektov, zintegrovaných do nejakých inštalačných balíkov, ktorá umožňuje automaticky sťahovať dáta z mnohých dátových zdrojov, od databáz cez API rozhrania, cez ERP systémy, až po, ja neviem, nejaké fajlové rozhrania, automaticky transformovať tieto dáta na otvorené dáta a dokonca zabezpečuje to aj automatickú transformáciu na linkované dáta, pravdaže s nejakým zásahom dátového kurátora, ktorý sa vyzná v tých dátach. Ale dá sa veľmi jednoduchým spôsobom zabezpečiť to, že povedzme samospráva dokáže ťahať dáta zo všetkých svojich mestských podnikov, akcioviek, konsolidovať ich na úrovni interného katalógu. Čo je veľmi zaujímavý komponent, keď si predstavíte, že máte desiatky systémov a teraz sa vám na úrovni teoreticky samosprávy objaví interný katalóg so všetkými dátami pre vás relevantnými a samotná samospráva dokáže s týmito dátami pracovať tak, že môžeme nepristupovať cez API rozhranie a budovať si nové služby. No a tie informácie, ktoré vyhodnotí ako zaujímavé, tak môže publikovať ako verejné dáta vo verejnom katalógu. Takže toto je jeden z nástrojov, pomocou ktorého vy dokážete veľmi dynamicky transformovať vašu samosprávu a publikovať dáta. Je to proste systém jeden z mnohých, dá sa vybrať mnohé, ale tento je momentálne preferovaný Európskou komisiou ako jeden z primárnych systémov, ktoré sa budú nasadzovať vo všetkých inštitúciách verejnej správy v Európskej únii. Takže toto je jedna z iniciatív, ktorá vlastne vybehla z našej Open Data SK komunity. Ak sa teda vrátim a pokúsim sa to nejako zhrnúť, tak je nevyhnutné predtým, ako začnete participovať a zapínať počítače a písať čokoľvek, zamyslieť sa nad procesom, ktorý chcete pokryť. Čiže každá takáto iniciatíva potrebuje svojho architekta, potrebuje niekoho, kto si dokáže predstaviť, kam smeruje v rámci celého toho procesu. No a potom je veľmi dôležité tie jednotlivé časti procesu rozbiť na nejaké základné úlohy, tieto začať evidovať informácie, linkovať, posúvať medzi ľudí, využívať maximálny potenciál sociálnych sietí, ale zároveň nezabúdať, že sociálne siete sú vlastne čierna diera, kde keď hodíte akúkoľvek informáciu, tá informácia je navždy stratená. Ona prebehne cez používateľov, trafí nejakú cieľovú skupinu a už nikdy nebude použiteľná. Čiže informácie musia byť zachytené aj iným spôsobom, ako sú sociálne siete. A k úplnému záveru, ak sú tu nejakí technokrati, netreba zabúdať, že najkľúčovejší vôbec nástroj je participácia a deliberácia. Čiže žiaden informačný systém vám nenahradí to, že tí ľudia sa stretnú, navzájom sa edukujú, vymenia si názory, pohádajú sa, udobria sa a dojdú k nejakému konsenzu. Toto sa veľmi ťažko dá dosiahnuť pomocou informačným systémov, takže späť na zem, akože nebudete mať akýkoľvek dobre vyladený proces a systémy, deliberácia je ten hlavný komponent. Ak sa tento komponent opomenie, tak väčšinou participácia dopadne veľmi zle. Druhá dôležitá informácia je tá, čo som spomínal, so sociálnymi sieťami. To, že niečo šerujete, je naozaj jednorázová záležitosť, na ktorú sa navždy zabudne. Akože okrem nejakých analytických túlov, ktoré vzťahujú dáta zo sociálnych sietí, nikto iný sa už ku tým dátam väčšinou nevie, ako dostať. Takže tie informácie musia byť nájditeľné pomocou iných zdrojov. Všetky dôležité informácie treba zdieľať. A ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú teda ja radím skoro všetkým, ktorí prídu za nami, je zabudnúť na maily. Mail je úplne peklo. Proste v maili vznikne vždy obrovský mes a tak ďalej, čiže je dôležité prejsť na nejakú vyššiu formu komunikácie
ako som nazýval, ako som spomínal, povedzme issue tracking systémy, to Trello alebo čokoľvek iné, kde tá komunikácia je zachytená a dá sa ku nej vrátiť, vidno, aká je tam genéza a tak ďalej. Maily stačí, aby ste zabudli jedenkrát, tak pridať, ja neviem, všetkých, čo tam boli a pošlete to len jednému a už sa to vlákno stráca. No a je dôležité priebežne revizovať všetky procesy a komunikáciu a takisto revidovať informačné technológie. A tá zmena paradigmy toho, že sú dneska systémy distribuované na mnohé miesta, práve toto umožňujú. Čiže keď dostanete pocit, že ten systém nie je dobrý, proste začnete používať iný systém. Dôležité len udržať živé linky, ktoré boli v minulosti a nejakým spôsobom dokázať premigrovať dáta. No takže to je za mňa všetko. Viac informácií môžete nájsť na týchto adresách. Utopia.sk, opendata.sk, comsod.eu, Slovensko Digital a kontakty na mňa nájdete na adrese gabo.tel. A asi sa môžeme posunúť k otázkam, ak nejaké sú. Jeden z těch nástrojů zmiňovaných byl Trello, což vlastně je nějaký online nástroj veřejně k dispozici, kde pokud chcete použít, tak vlastně si tam musíte vytvořit účet, musíte souhlasit s těma podmínkama užití, které ta společnost, která to provozuje, tam dává. A vlastně je to tím pádem nástroj, který ani tak ty lidi moc jako nespojuje, jako je spíš rozděluje, protože všichni, kteří odmítnou s těma podmínkama souhlasit, což je naprosto legitimní, a nevytvoří si tam vlastně ten účet, tak nejsou schopni s těma ostatníma lidma spolupracovat. Takže já bych spíš jako varoval před použitím takových nástrojů, jako je právě například Trello. Ono vždycky záleží od té komunity, jak ona souhlasí s tím, tak není s tím problém. Ako som naznačoval, dá sa použiť, ja neviem, Atlassian, Jira alebo Redmine, proste čokoľvek, to bol len príklad. Pointa bola tá, že je dôležité využívať nejaký issue tracking systém. Lebo bez neho dneska naozaj sa tie informácie rozbehnú, tie o úlohách. Ale súhlasím s tým, že existuje prostredie, kde je naozaj nepriateľné odkliknúť, že súhlasím s podmienkami. Aj existujú proste úlohy, ktoré nie je dobre šerovať na public službách, to súhlasím. V princípe je veľmi dôležité, aby buď tá občianska spoločnosť, alebo aby samospráva teda mala dostatočnú silu do niečoho takéhoto ísť. Ak sa to objaví, že tá sila tam je, tak v prípade, že je to samospráva, tak je možné vyškoliť ľudí, povedzme, v treťosektorovkách, ako sme my, Utopia, alebo niektoré iné, alebo sa zapojiť do bežiacich procesov v iných mestách a vyširovať, alebo teda stiahnuť si tieto informácie. Mesta, ktoré mali zaujímavý potenciál, tak sme väčšinou ako Utopia podporovali, myslím, bezplatne a venovali sme sa im, urobili sme s nimi nejaké prvé školenia, prvé stretnutia, takže to je jedna možnosť. Viem, že Alternatíva z Dola v Čechách sa venuje tejto oblasti a oni by vám asi vedeli pomôcť. Čo je možno, že veľmi dôležité, je uvedomiť si, že skôr či neskôr samospráva bude musieť tento proces podporovať. O tom sme tu dneska nehovorili, ale napríklad na tom spomínanom Novom meste vznikla Kancelária pre participáciu, čo je vlastne inštitúcia, ktorá vyškolila ľudí a vlastne pripravuje tie jednotlivé kroky toho procesu, pripravuje tie vstupy a pripravuje, neviem, pozvánky, mediálne správy, púšťa vonku príspevky do mestských novín, do televízie, zabezpečuje podklady na hlasovanie, podklady na deliberáciu a tak ďalej. Čiže vlastne musí byť podpora ako keby od toho príjmateľa, teda nepríjmateľa, od tej samosprávy, kde to budete zavádzať. Takže skôr či neskôr budete potrebovať tú stranu politickú na svojej strane. Takže toto je asi najdôležitejšie. Na informácie môžete získať napríklad u nás v Utopii. Takže ďakujem za odpoveď, ďakujem za prednášku.